15. decembra sa poslanci zišli na poslednom zasadnutí mestského zastupiteľstva v Holíči, ktorého program bol rovnaký ako 10. decembra, kedy sa zastupiteľstvo neuskutočnilo z dôvodu neuznášania schopnosti a hlavným bodom programu bolo prerokovanie protestu prokurátora proti všeobecne záväznému nariadeniu o parkovaní v Holíči. Po rozprave aj za účasti prokurátora poslanci toto uznesenie neschválili. Predkladám nasledovný návrhy na uznesenie. Poprvé, mestské zastupiteľstvo vyhovuje protestu prokurátora spisová značka PD 52/20/2206 zo dňa 20. júla 2020. Prosím, hlasujme, kto je za. Pán poslanec Vízek, Janošík, Ševčík, Olivová, Dufek a Bartošík. Prosím, kto sa zdržal. Hrušecký, Janečková, Králik, Štermenský, Kepák, Ivan a Horák. Prosím, kto je proti? Pani zástupkyňa Látalová a pán poslanec Ovečka. Bolo to rozhodnutie zastupiteľstva, to je poprvé. Po druhé, bolo k tomu viacero rozborov a stanovisk odborníkov a v konečnom dôsledku nemôžem súhlasiť s tým, čo tu bolo odprezentované, že porušujeme zákon. To si myslí prokurátor a niektorí poslanci. Áno, možno, že niektorí občania. O tom, či sa porušuje zákon alebo neporušuje, musí rozhodnúť inštitúcia na to zriadená, a to je Súd Slovenskej republiky. Čo sa týka samotnej parkovacej politiky, bohužiaľ, ten zákon, na základe ktorého bolo prijaté to VZN v dobrej viere, je zákon o prenájme majetku mesta a ten zákon bohužiaľ je už prekonaný. Ten zákon sa bude musieť upraviť v Národnej rade Slovenskej republiky. Ďalším bodom programu bol rozpočet na rok 2021, ktorý bol schválený všetkými 14 prítomnými poslancami. Tento rozpočet na rok 2021 bol zložitý. On bol zložitý pravdepodobne vo všetkých obciach a mestách na Slovensku na základe predikcie a programového rozpočtu, ktorý bol schválený v minulosti, aj na rok 2021 bolo počítané z tej podielovej dane, čiže z dane príjmu fyzických osôb s čiastkou okolo 4 800 000. Dnes pracujeme s čiastkou okolo niečo pod 4 300 000, čiže je tu deficit vyše 500 000 eur, ktoré sme museli nájsť v tom rozpočte, čiže je ozaj koncipovaný a dokreovaný v móde konzervatívnom. Sú tam nevyhnutné nutné čiastky na chod úradu a samozrejme na tie jednotlivé segmenty, ktoré nám zo zákona vyplývajú. Je schválený ako prebytkový. Ďalším bodom rokovania bolo všeobecne záväzne nariadenie o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálny odpad. Toto uznesenie nebolo schválené, pretože na schválenie všeobecne záväzného nariadenia je potrebná 3/5 väčšina prítomných poslancov. Malo ísť o zvýšenie poplatku z 30 eur na 35 eur na osobu. Od 1.7. budeme musieť začať vykonávať. My mesto ako také na zavedenie tejto služby už je nachystané. Čakáme, že budeme úspešní v žiadosti o nenávratný finančný príspevok. V prípade, že nebudeme, v rozpočte sú prostriedky na to už schválené, na základe ktorých kúpíme potom tie nádoby na uskladňovanie, respektíve na ukladanie tohto biologicky rozložiteľného odpadu a zároveň bude teda aj, ako som hovoril, výberovým konaním vybraná spoločnosť, ktorá túto činnosť bude robiť. Vznikne nejaký deficit, ktorý bude kompenzovaný, alternovaný z inej kapitoly kapitálovej, aby sme túto službu boli schopní uhradiť. Čiže o to menej sa preinvestuje v kapitálových investíciách v roku 2021 v meste Holíč. Okrem iného poslanci jednohlasne schválili i prijatie kontokorentného úveru vo výške 500 000 eur. Po odhlasovaní všetkých 18 bodov sa rozprúdila dlhá debata, kedy poslanci tlmočili i návrhy občanov mesta. Toto mestské zastupiteľstvo bolo možné sledovať aj online na stránke Československej regionálnej televízie. Keďže išlo o posledné zastupiteľstvo v tomto roku, na záver sa primátor všetkým prítomným aj občanom prihovoril.
Chcem poďakovať poslancom za ich prácu v tomto roku 2020 a zaželať nielen im, ale všetkým občanom mesta Holíč ozaj pohodové Vianoce a aby ten rok 2021 bol naozaj, to hovorím úprimne, lepší ako tento rok, na ktorého konci sa nachádzame.